innuendo shaba. Dámy a páni, tu vidíte život pomrčného rapera. Jak sa hovorí, že som zapredaný, ale som rád, že som zapredaný. Takže preto to robím, aby som bol zapredaný. Takže si idem kúpiť sedmičku. Ne, to som dojebal, ty si kokol. Píček, chcel som ich teraz prekvapiť, to som dojebal! Čo, cieme sedmu, to si zavil. Skupad, ale vieš, akú? To sa čaká. Strašnú dýl. And no window shopper. A motherfucker wanna know what you hear. I intertwine, I intertwine, I intertwine. Takže je to tu. Komercia vládne svetom. A ak teraz niekto pozera toto video, tak dúfam, že mi to zostane byť čo najdlhšie, byť komerčný. Pretože jebem underground vyjebaný. Underground je pre žebrákov. Chceme si len trochu užiť život.